prípade filmu Diera v hlave, ktorý sa pôvodne volal Cesta lesom, tak som to vnímal ako taký labyrint. Aj v rámci tej historickej témy rómskeho holokaustu, aj v rámci tej pamäte. Ja som nakoniec počas toho, jak som ten film pripravoval, zistil, že tá pamäť je pre mňa ďaleko zaujímavejšia ako nejaká faktografia. Tak som vlastne uvažoval o tom, ako tí ľudia pracujú, trebárs aj s takoutou, s tým posttraumatickým syndromom, s tou skúsenosťou, ktorú si prenášajú nielen oni do svojich vlastných životov, ale ktoré potom dedia aj tie deti, ktoré sa v tých rodinách rodia. Ja si z tej témy ako keby tak niečo odnášam a to, čo si odnášam, je to, že u Rómov, na rozdiel od Židov, neexistovali elity, ktoré by sa tejto téme programovo venovali, ktoré by túto tému analyzovali, ktoré by otvárali diskurs. Keď som nakrúcal tento film, tak som si všimol, a čo je fascinujúce, jak sa konštituuje taká tá mladá generácia európskych Rómov a Sinti, ktorí sú vzdelaní a ktorým vlastne na tomto záleží. A ktorí sú ochotní hľadať, ako Rómovia hovoria, to Romipen, to rómstvo. But that's the last film of Abel and Gordon, and it's a kind of clown for the screen, and we try to keep this naive, funny spirit of Chaplin and everything. We try to make fun with a simple story. We first, because of money and because of that's our way of working, we prepare a lot. Really precise, but inside this scene, we improvise. We are free to do what we want, but in this the way we prepare it.